Volám sa Matúš, mám 12 rokov, bývam v Levoči, chodím do špeciálnej školy pre slabozrakých v Levoči. Som slabozraký kvôli tomu, že som sa predčasne narodil a ledva som to prežil. Neviem si predstaviť, keby som bol nevidiaci. Moja kamarátka Emka máka celú hodinu, kým to nedá. A to je na nej super. A to je super aj na každom nevidiacom, lebo oni makajú a skoro nikdy sa nevzdávajú. Oni môžu si to zapamätať ako z toho, čo počujú alebo cítia, ale nemôžu sa podeliť s tým uchvatným výhľadom. A čo ma najviac štve, je, že ja vidím, môžem sa na to pozrieť, ale do keľu nechcem, lebo sa bojím výšok. Mal by som plán, že vyleziem hore, zleziem dole, prídem po teba, spolu vylezieme hore. Myslíš si, že to prekonám, Kiara? A aj keď to nedám, tak budeš ma mať rada, nie? Pozrel som sa dole a zmrzol som. Nemohol som sa vôbec pohnúť. To zvládneš. Bude to v pohode. Najlepší pocit je, že keď sa s kamarátom môžete podeliť o zážitok. Ale je to komplikovanejšie, lebo Emka je nevidiaca a nebola so mnou na Lomnickom štíte a nejako to musím do toho dreva dať. Že si pozrieš tohto človečika, je dosť maličký, nie? A ja som bol až tu. To je poriadna výška. Riadne niekoľko metrov nad morom, ja som bol taký vydecený. Kamaráti, veď sa máme radi. Emi, to je vážne najkrajšia vec, akú mi niekto v živote povedal. Ja sa